Na rozdiel od iných my v Digi ceny nezvyšujeme. U nás máte istotu, že zvyšujeme len kvalitu a ponuku programov. Napríklad teraz si môžete užiť 99 kanálov v balíku Maxi za cenu nižšieho balíka Štandard celé 3 mesiace. Navyše zadarmo získate mobilnú televíziu DigiGo nabitú exkluzívnym športom. Kliknite na náš web alebo zavolajte na zákazníckú linku. Byť v Digi sa oplatí.